Veľa som o Dacia Duster Tour počul, ale až tento rok sa mi prvýkrát podarilo jej naživo zúčastniť. Dacia Duster Tour je stretnutie majiteľov, priaznivcov tohto robustného SUVčka s výborným pomerom ceny a hodnoty. SUVčko, ktoré je tak jednoduché, ale zároveň tak technicky robustne urobené, že v teréne dokáže solidne konkurovať aj vážnym offroadom. O čom sme sa presvedčili aj dnes. Väčšina trasy bola prispôsobená tomu, že je tu 80 aut, teda 80 bolo prihlásených, neviem koľko je tu reálne ľudí, ale tá kolona je strašne dlhá. Keď sme stáli na lúke, tak Dacia Duster tvorili hadíka v podstate celou lúkou. Je tu veľa ľudí, je tu veľa nadšených a veľmi milých majiteľov týchto aut, ktorí sú na svojho Dustera hrdí. Páči sa mi na tejto akcii, že je to vlastne celorodinná akcia. V niektorých autách vidíte ľudí sedieť aj po piatich, traja dospelí dokonca vzadu. Sú tu rodiny s malými deťmi v detských sedačkách. Videl som tu tehotné mamičky. Je to jednoducho celorodinná akcia, kde si to všetci členovia rodiny maximálne užívajú. Páči sa mi hlavne tá srdečnosť, ktorá tu panuje medzi ľuďmi a ako sú aj ochotní nám uhýbať, keď potrebujeme sa s kameravozidlom presunúť dopredu a tak ďalej, ohľad úplne vzájomná. Čiže rodinnému charakteru akcie bola prispôsobená aj trať, väčšinou sa jazdilo po šotelinových cestách, aj keď miestami už potom dosť rozbahnených, aj úzkých lesných chodníkoch, kde po krajoch boli veľmi solidné zrázy. Páne, bola aj terénna vložka. Treba na Dustri urobiť dve veci. Dať lok, ono to neostane v polohe lok, pre tých, čo to nepoznajú, len sa na displeji vysvieti lok a vypnúť ESP, to je taký zvislý gombík pred radiacou párkou, hej. Pási máte, ideme to peklo, ktoré sme ráno zrušili. Keď niekto by náhodou nevyšiel hore, vzniká obrovský problém. Tak a teraz ja, najväčšia chuťovka, krásny výjazd, strmý, podmočený, to bude parádička. Hovorím, adrenalín, riadne maso, ale klobúk dole pred Dusterom, že to dal. A nielen v upravenej verzii, ale aj štandardné sériové auta. Akože toto nebola maličkosť, tento výjazd. V druhom výjazde už nastal problém. Pri stúpaní na vrchu predsa len zo spodu nebola taká možnosť rozbehnutia auta, nebola tam taká dobrá nájazdová rýchlosť a väčšina sériových aut je tu obutých na štandardných univerzálnych pneumatikách, ktoré už potom hore strácali adhéziu a v tom mazlavom blate sa nevedeli dostať vyššie. Ako hovorili poľskí technici, ktorí priviezli aj auto, ktoré jazdím ja, tak náš žltý Duster by to dal bez problémov. Tým sa nepriamo dostávam k autu, ktoré skúšam a som veľmi rád, že si skúšam práve tohto Dustera, ktorý v podstate je sériový, len je dvihnutý a práve to dvihnutie tu zohráva dnes veľkú úlohu. V prvom rade na psychike vodiča, na mojej, pretože s úplnou ľahkosťou ako pavúk prechádzam cez jednotlivé terény a vôbec sa nemusím bať, že škrtnem spodok. A v druhom rade naozaj stačí trochu to dvihnúť a na mnohých prejazdoch terénom to dvihnutie robí rozdiel. Aj vo výjazde, ktorý sme išli, väčšina sériových aut tam škrtala bruchom, ja som sa spodku ani nedotkol. A potom pri otáčaní pod druhým výjazdom, kde viacerým hrozilo, že ostal na bruchu, môj Duster, široký a vysoký ako pavúk, sa s absolútnou ľahkosťou zvrtol a išiel dolu.
teréne sa tiež ukázala silná stránka Dastru, a to je krátka jednotka, fantastická hlavne pri klesaní. Keďže tu nemám elektronického asistenta pre klesanie, stačilo tam zaradiť jednotku a držať ju na nízkych otáčkach a pribrzďovať si, a to brzdenie motorom robilo veľkú službu. Pri pamätníku bola prvá zastávka, pretože sa tam počas vojny udiala jedna smutná udalosť a organizátori chceli zdať úctu obetiam, ktoré tam pri leteckom nešťastí zahynuli. No a druhú zastávku sme mali pri unikátnom drevenom kostolíku, ktorý je miestnou vzácnosťou, a keďže je dnes nedeľa, tak mnohí to využili, aby sa aspoň takýmto spôsobom poklonili. Zároveň chlapci z Poľska, ktorí sem doviezli pretekársky špeciál zúčastňujúci sa poľského šampionátu, u nás známeho ako Baja, ale hovorovo Bacha, a tam po Luke prehnali tohto špeciálne upraveného Dastara, ale je to auto v podstate s minimálnymi úpravami, bol tam navýšený výkon na 103 kW 140 konských síl, tam kompletne vymenený podvozok, vykúchaný interiér, sedačky, rám a tak ďalej, celé auto dvihnuté, ale inak je to v podstate za starých čias, keď som jazdil rally, sme takýmto autám hovorili Enko, dnes to je kategória S2. Teším sa, že dnešnú Duster Tour som mohol absolvovať jedným z dvoch poľských špeciálov, ktorý je upravený hlavne outdoorovo, čiže nič sa tam nerobilo s výkonom. Je dvihnutý o 4 cm vďaka podložkám a o ďalšie 2 cm vďaka pneumatikám Continental Cross Contact, ktoré v tomto rozmere nie sú schválené na naše cesty, v Poľsku áno, ale dajú sa dodať na Dustera aj v oficiálnom rozmere. A už tento dizajn robí rozdiel, citeľný rozdiel v teréne, ako som sa dnes presvedčil. Auto je zároveň zo spodu kompletne chránené oceľovými krytmi, čiže celý spodok. Máme aj šnorchel, keby sa chcel niekto brodiť s autom. Boli tu upravené tie štabilizátory, no a vpredu je osadený navijak, čiže je to taká expedičná úprava a samozrejme celá karoséria je pokrytá ochrannou fóliou. Znútra je auto biele, ale keď by ho niekedy v budúcnosti chceli predávať, tak vlastne je takto chránená karoséria. Pokiaľ sa s autom často jazdí v teréne, tak určite sa odporúča oblepiť karosériu fóliami, nech tá karoséria netrpí. To, čo vidíte, je kameramanova noha, tak to vyzerajú moje nohavice. To je dôkaz, že do terénu by auto malo mať prahy prekryté dverami, čo Duster nemá, ani nový Duster to nemá, čo je škoda, ale keď sa jazdí naozaj v blate, tak sa to pýta, ale vzhľadom na cenovú kategóriu, OK, beriem. Kedy a ako vznikla Dacia Duster Tour? Tak naša Dacia Duster Tour Stará Ľubovňa vznikla v roku 2012 ako prvý ročník a dneska je to už 6. ročník. Ako rástol počet účastníkov? Tak spočiatku tých účastníkov bolo menej, dneska ich je dosť a stále pribúdajú, čo nás nesmierne teší. Je to také nejaké poďakovanie našim zákazníkom, za to, že sa rozhodli pre auto Dacia Duster, a v týchto terénoch, ktoré tu máme a v tejto hornatej krajine, je to auto, ktoré má svoje opodstatnenie. Táto akcia vzniká za spolupráce importéra vozidiel značky Renault a Dacia, čiže Renault Slovensko. Máme samozrejme aj ďalších menších partnerov a množstvo drobných ľudí, ktorí sa túto akciu starajú a zabezpečujú. Bez nich by to nešlo a veľmi im za to ďakujem.